Vždy sa snažím robiť tie videá tak do minúty, lebo ten algoritmus nemá rád dlhé videá, ale na toto do minúty nevtesnám, čo by som sa poskladala. Čo treba, ak chcem riešiť hypotekárny úver, aké doklady a podklady, to už záleží podľa toho, čo idete. Či idete kupovať, či idete rekonštruovať, či idete stávať, čo idete robiť. Ste zamestnanec alebo živnostník, ja som si tu pomohla ťahačiky, tak lebo je toho fakt veľa, aby som na niečo nezabudla. Takže potrebujem každopádne vydokladovať príjem. Ak som klasický zamestnanec, ktorého odvody vidno, tak si nepotrebujem žiadne potvrdenie o príjme, overia si váš príjem prostredníctvom sociálnej poisťovne. Ak som zamestnanec, vojak, hasič, policajt, jeho odvody nevidno, treba potvrdenie o príjme na konkrétnom tlačivé banky. Ak som zahraničný zamestnanec, rovnako treba potvrdenie o príjme. Ak som živnostník, potrebujem daňové priznanie, potrebujem doklad z daňového úradu, doklad o zaplatení dane, potrebujem faktúry a výpisy z účtu na vydokladovanie medzi obdobia, to znamená, daňové priznanie podám v januári, úver žiadam v máji, oni budú chcieť vidieť od januára do mája výpisy z účtu alebo faktúry, že teda moja živnosť ďalej pokračuje. Takže vydokladovať príjem. Ak idem na kúpu nešpecifikovanej nehnuteľnosti, to znamená schválenie úveru vopred, ešte nemám nájdenú nehnuteľnosť, ktorú chcem kúpiť, ale už to chcem mať schválené, tam sa nedokladuje nič viac, iba tento príjem a nechá sa to schváliť. Ak idem na kúpu nehnuteľnosti, už mám reálne nájdenú nehnuteľnosť, ktorú idem kupovať, potrebujem znalecký posudok, kúpno-predajnú zmluvu alebo rezervačnú zmluvu, nemusí byť podpísaná, ale teda aby bola vyhotovená. A znalecký posudok, kúpnu zmluvu alebo rezervačnú a občianske preukazy predávajúcich vo fotokópii. Ak predávajúci majú problém vám dať občianske preukazy, môžu to kľudne sami odniesť do banky. Ak idem na výstavbu, všetko záleží podľa toho, v akom štádiu mám tú výstavbu, či mám iba holý pozemok, či už to mám rozostávané nad 1 meter. Ak to mám rozostávané ten dom nad 1 meter, tam budem potrebovať znalecký posudok od nehnuteľnosti, stavebné povolenie, ak ho teda znalec nedá do znaleckého posudku, právoplatné a geometrický plán zameranej rozostávanej stavby, lebo zvyčajne sa rieši s hypotékou aj zapísanie rozostávanej stavby na katastri, ak to človek už nemá vopred vybavené. Ak idem rekonštruovať, ak je to malá rekonštrukcia, stačí len ohláška na obecnom úrade, na stavebnom úrade, ohláška teda plánovanej rekonštrukcie, ak idem vymieňať radiátory, idem vymieňať omietky a podlahy, ale ak je to veľká rekonštrukcia, tam už treba stavebné povolenie, projektovú dokumentáciu. Rozmýšľam, či som na niečo zabudla. Tu mám vypísané SZČO, nešpecká, kúpa, výstavba, príjem zamestnanec, vojak, hasič, policajt, treba dokladovať potvrdením o príjme. Asi som na nič nezabudla. No je toho veľa, je toho naozaj veľa a je to také individuálne podľa toho, kde robím, ako pracujem, aká forma zamestnania, či zamestnanie, či živnostník, či SROčka, tam je to zase trošku iné. Či som zamestnaný na Slovensku alebo v zahraničí. Či idem stavať, či idem kupovať, či idem rekonštruovať, odkupovať časť nehnuteľnosti. Tam je to vždy také trošičku iné, no. Takže tam je to veľmi individuálne, čo všetko bude potrebné, ale je toho dosť. Veď ak čokoľvek potrebujete sa opýtať, písnite do správy, rada vám s tým pomôžem. A krásny deň, dnes je piatok, piatky, ja mám rada.